V súčasnosti sú občania v Iráne neustále sledovaní. Tí, ktorí sa neprispôsobia, sú často prenasledovaní. Aj deti, ktoré snívajú, že jedného dňa budú robiť niečo pre spoločnosť. Ktorých myslenie a presvedčenie sa líšia, nemajú právo na vyššie vzdelanie. Zrútia sa im sny a budúcnosť. Ak si presvedčený, že prístup k vzdelaniu je základné ľudské právo, pridaj svoj hlas pre tých, ktorých v Iráne nikto nepočúva. Napíš e-mail vláde. Spolu sa ozvíme a zaistíme im budúcnosť.